No, toto je stôlna. Reflexológiu, čo robí Francesca, tu má Miguel všetky papiere a veci a diplom. Diplom svoj. Tuto? Že je certified spinologist. No. Tady to hore. Ináč, tuto som chytil jednu tarantulu prednedávnom, takú veľkú jak ruka. No, a tuto hore máme televízor. To je čistá záchrana, keď človek sa trošku nudí. Veľa DVD Stargate, veľa. No, tuto majú spálňu, henty dvaja. A tu je moja izbietka. Veľká postelisko. Super. No, tu mám veci nachystané akurát na pranie. No a toto. Toto je môj tradičný bordel. Ktorý väčšinou je trošku menší, ale včera som hľadal pas, tak som všetko musel vyhádzať. Ale som ho nakoniec našiel, takže paráda. No, takže tu bývam. No, tuto oproti je ešte jedna izbietka pre turistov alebo kto príde. No, obyčajne sa tu žehlí. Tak, to je všetko, čo som vám chcel ukázať, tak sa majte pekne.